Добрий день. По двох тижнях надгерних умелецьких зажитків з нашим дезигнованим шеф-диригентом Джейсом Джадом привітаме тенто тиждень дальші гвізди світового інтерпретаційного неба. Skvelého dirigenta Jona Marina a vynikajúceho britského klaviristu Paula Lewisa. Jon Marin prichádza do Bratislavy prakticky už po tretí krát. Dvakrát vystúpil na bratislavských hudobných slávnostiach a teraz bude dirigovať náš orchester v rámci našej abonentnej sezóny. Program koncertov je zostavený výlučne z diel Johannesa Brahmsa. V prvej polovici zaznie prvý koncert pre klavír orchester D-moll Johannesa Brahmsa a v druhej časti Brahmsova druhá symfónia. Solistom Brahmsovo klavírneho koncertu je, ako som už spomínal, britský klavírny virtuóz Paul Lewis, medzi iným jeden z najvýznamnejších interpretov Schubertovho klavírneho diela vôbec dnes na svete. Paul Lewis prichádza do Bratislavy poprvýkrát a predstaví sa nášmu filharmonickému obecenstvu nielen v rámci abonentných koncertov, ale aj na samostatnom klavírnom recitáli v utorok 29. Vážené dámy a páni, vážení filharmonickí návštevníci, naša sezóna ide do fortissima a vrcholí. Čakáme vás.